Prosím, ale zdvorilosť káže, aby som sa vám predstavila. S vašim dovolením Margie, komorná mladého pána čestného. Medzi nami úzkoprofilové povolanie. No skúste dnes nájsť komornú. Ale plat mám aj tak smiešne malý. No pán sa vyhovára na infláciu. Teraz je to v móde. Musím si teda hľadať bočné príjmy. Rozhodla som sa, že v rámci vedľajšej činnosti budem upratovať javisko a dávať pozor, aby na čas ťahali oponu. Nejaká práca neznižuje ľudskú dôstojnosť. Tak teda, v prvom pláne, ako sa hovorí v umeleckých kruhoch, sú traja mladí študenti. Žijú u nás v Oxforde, študujú a spievajú. No, častejšie spievajú ako študujú. Ja osobne mám veľa práce a nepočúvam, o čom spievajú. No, zdá sa mi, že je to o láske, priateľstve a o všetkom, čo s tým súvisí. Ale teraz nebudem prekážať pri citových výletoch. Neskôr sa vrátim a všetko si doplníme. Aj pekný odhľad. Výroka šťastný, malý smiech vlastniť, priateľa vždy poznať po mene. Nech boháč stráda, nech má ruce zlata, kladné knižky bezcenné. Nech kúpi večnosť, nech kúpi jedno, ani jednu z hviezd. Nádražná vedia, aj slnka niesť, búrke tiež na nás poliehaj. Nájdeš ty nás, Dovoľte, veď ich bolo 6. Nedá sa žiť len včerajškom. Veľmi čudné. Čo si o tom myslíte, Margie? Myslím si, že ich niekto vypil. A ešte si myslím, no kto to asi mohol byť? Inflácia. Zrejme 2 fľaše vypila vaša pokorná komorná. Podľa mňa ste majú v úplnom poriadku. V každom prípade som spravila všetko, čo som mala. Prepáčte, ja... Neprepáčim, prekážate mi. No, chcela som len... Vy ste chceli, ale ja nechcem. Vidíte, že rozmýšľam. Chcela som len, aby ste porozmýšľali aj ohľadne môjho platu. Za tento mesiac som vám už zaplatil. Zaiste. Ale málo. Zaplatil som vám presne toľko, koľko som vám bol dlžný. Zaiste. No, cena potravín stúpla a fund už, prepáčte, nie je fund. Margie, 100-krát som vám už vravel, nezaťahujte ma do politiky. Nemôžete byť mimo politiky, mistre. Treba čítať noviny.
Dajte mi pokoj. Jack! Čo je s tebou? Šaliem. Ale to nie je práca pre seriózneho človeka. Ja šaliem už druhý deň, ak ničomu to nevedím. Kitty zajtra odchádza so svojím poručníkom do Škótska a opäť som jej nedokázal dovedať. Mám aj ja z N cestuje so svojím strýkom spolu s Kitty. Viem. Ale to na veci nič nemení. Pochop, musím ju predsa vidieť. A ja musím vidieť N, ale nejde to. Stále pri nich trčí stričko z Petik, nikde ich samotné nepúšťa, no a ja neviem, čo mám robiť. A čo keby sme sa odhodlali a šli z Petika popýtať ruku N a Kitty? A nemôžem, moja teta. Aká teta? Čo za teta? Každý máme nejakú tetu, ale čo to má s týmto spoločné? Všetko. Vieš, keď som ako trojročný celkom osirel, moja teta, vdova po známom milionárovi Dona Lucia, vstúpila do môjho osudu. Známa brazílska milionárka Dona Lucia Dalvadore navštívi v týchto dňoch svoju starú vlast. Povráva sa, že chce odkúpiť. Áno, to ona ma poslala na univerzitu, ona sa stará o každý môj krok a ja sa bez jej vedomia nemôžem oženiť. Nikdy sme sa nevideli a včera som od nej dostal list, že 20. pri ceste do Londýna a bude u mňa raňajkovať. Mimochodom, dnes je 20. Moment. Myslím, že mi dačo prišlo na údu. To by bol výnimočný prípad. Kedy má prísť teta? Každú minútu. Výborne. Počúvaj svojho staršieho priateľa. Pozveme N a Kitty na raňajky, ktoré usporiadame na počesť našej tety. No ale tak poďme. Víš? Výborne. Margie! Podnesiete tento list mi z Petikovej, ale ak bude advokát doma, nech vám ani na nepríde hovoriť so slečnami, ale povedzte... No, že ste prišli odovzdať pozdrav z dediny o slúžke Mary. Tak. Dovolím si podotknúť, sir, že som jej z dediny odovzdala už včera. Tak jej odovzdáš ešte raz. Ale ak nebude doma, odovzdáte list mi z Petikovej a bezpodmienečne počkáte na odpoveď. Ak on bude doma... Choďte už. No a tak ho tak uvidíte. 100% prídu. Mistr z Petiko cestoval v obchodných záležitostiach do Londýna. Slečny sú doma samé, list som odovzdala. A ako? Ako reagovali? Smiali sa. Z nás? Zdá sa mi, že sa smiali od radosti. A jedna alebo obidve. Zdá sa mi, že obidve, sir. V každom prípade sa smiali spolu. A odpoveď? Tu je. Prídu! Hurá! Margie! Okamžite pripravte raňajky pre 5 osôb. Víno. Samozrejme, že šampanské. Myslím, že sa už všetko V minú. bare ešte skliaš. Dovolím si podotknúť iba 3. Včera ich ešte bolo 6. Nedá sa žiť len včerajškom. Veľmi čudné. Čo si o tom myslíte, Margie? No, myslím si, že ich niekto vypil. A ešte si myslím... No kto to asi mohol byť? Charlie? Teda, najprv zavedieš tetušku, pozrieť nové exponáty v zoo. Zo? Samozrejme. A v ktorej kvietke? No tak, ja sa zatiaľ porozprávam s Kitty. Ty si budeš vybavovať svoje srdcové záležitosti, ale kto bude z N? Aha. To znamená, že je nevyhnutné, aby sa niekto venoval tetuške, zatiaľ čo my sa vzdialíme z N a Kitty. No, a kto bude ten tretí?
lepšieho ako babsa na to nenájdeme. Je to veselý, duchaplný chlapík, rád rozpráva a vie zapôsobiť. Margie, zajdite k mistrovi Beverlymu a požiadajte ho, aby okamžite prišiel k nám. Choďte už. Už chodím. Sa ma pobles. Ja som vás poradil. My sa vás budeme venovať tetuške. My si zatiaľ objasníme, ako to na tom svete leží a beží. Mr. Beverly nemôže prísť. Sám čaká hosti a prosí, aby ste mu odložili 3 fľaše šampanského. Margie, pripravte raňajky pre 6 osôb. Čo máš za to? Ideme k nemu a či chce, či nie, dotiahneme ho sem. Počkaj. Ideme. Poď. Utekám. A vlastne, prečo si nezapáčiť? Vždyže sa lepšie odáva myšlienkam. Vždy je o čom premýšľať. Človek, ktorého musí mať každý v skutku rád. Predstaviť sa viem tenorom iba svom. Som Franker Beverly, spúvaváš Franker Beverly. Som Franker Beverly, lebo všetci volajú ma vždy len Babsom. Som Babs, už strázok mena je presný. Som Babs, znie ako pointa piesní. Tak neostýchajte sa viac, som Babs, pozvite Babsa. Som ten váš stratený čas. Som Babs, kamoš. Som Babs, váš kamoš. Na prednáškach zývam vonku sa valí pravý svet. Na krídlach skryt pokúšam sa odletieť. Tam, kde ja vysoko krásou žiari a na ňom práve ja briem pravdivo pravý. A potom potlesk sláva v kvetoch pláva. Lebo ja som Babs. Už stránok mena je presný. Som Babs. Znie ako pointa piesní. Tak neostýchajte sa viac. Som Babs, pozrite Babsa. Som ten váš stratený čas. Som Babs, kamoš. Som Babs, váš kamoš. Skúška prekvapí na dekanský, tak to chodí. A noc deň premením sny, varím z vody. Po skúške svet je blízko, má pre nás lístok na rýchlik čas. Po skúške svet je blízko, dá nám lístok. Som Babs, už stránok mena je presný. Som Babs, je ako pointa piesní. Tak neostýchajte sa viac, ja som Babs, pozrite ma. Som ten váš stratený čas. Som Babs, kamoš. Som Babs, vám služba. Som Babs, váš kamoš. Som Babs, som Babs. Šampanské je pripravené. Potom sa 3 fľaše. 3 fľaše
vaše prešmirovské celkom obstojné, nie? Prepáč, priateľ, pán Boh ti to iste odplatí veľmi rád. Ahojte, odlož si batožinu. Zrejme sme sa minuli. Áno, viem. Chcel si tuším 3 fľaše šampanského. Hej, 3 fľaše som. No, o šampanské sa už nemusíš starať. Nie. Budeš s nami raňajkovať. Ja nemôžem, čakám hostí. Ale máme slávnostné raňajky na počesť príchodu mojej tety. Ktorýkrát o nej počujem, kto je to? Očarujúca žena. Milionárka a pritom vdova. No, začína to byť zaujímavé. A raňajka? Ešte dve mladé očarujúce devy. Aha, už tomu rozumiem. Vy si budete hrkutať s mladými krásavicami a somár babs sa bude venovať starej. To je vaše priateľstvo. Nie som šišný a želám vám veľa šťastia. Počkaj, babs. Nie nič naše šťastie. Ak máš trocha citu, zachrán nás. Keby si niekedy skutočne miloval, rozumel by si nám a neodchádzal by si. Aby si miloval Najuki. Veď ja milujem a verím v lásku. Ale ona neverí vo mňa. A ja, čudák, stále milujem a verím. Raz za lekárom prišiel chorý, dáva mu fľašku. Raz za lekárom prišiel chorý, dáva mu fľašku. No roztriasol sa vravíc. Celý hodín mám triažku, už nebudím jesť, som bledý, mám strach a mám stres. A lekár vážne hľadí, vraví. Je to láska, čo zdiagnóz láska. Z nej pramení vaša triažka, váš strach. Vo vás horí, nie ste chorí, láska. Čudná triažka, láska. Je to láska, čo zdiagnóz láska. Z nej pramení vaša triažka, váš strach. Vo vás horí, nie ste chorí, láska. Čudná triažka, láska. Čo teraz bude so mnou, kto ma z lásky vylieči? Čo teraz bude s tebou, kto ťa z lásky vylieči? Veď smrteľne sa cítim, koho o tom presvedčím, že ľúbiť vážne bolí, je zle, stále sa len hvieť. A lekár vážne hľadí, vraví ma. Je to láska, čo zdiagnóz láska. Z nej pramení vaša triažka, váš strach. Vo vás horí, nie ste chorí, láska. Vo vás horí, veď vás horí, láska. Priatelia drahí, nech vám bude všetko jasné. Keď som ako štvrtýkrát vyletel zo skúšky, chcel som si oddychnúť do Monte Carla. Zoznámil som sa tam s jedným anglickým dôstojníkom. Sedel za kartárským stolom a plakal. On všetko prehral a nemal ani pencu. Ale bola s ním. Krásna dcéra. Ako vieš? No, domyslel som si. Podobné prípady sa už neraz vyskytli v literatúre. Bola s ním. Bola na zbláznenie krásna, veď som sa aj zamiloval. Volali ju Miss Dealeyová. Vtedy som zostal s nimi. Mistrovi Dealeyovi som pomáhal dokonca peniazmi. A odkiaľ si ich mal? Tak som sa zamiloval, že som celý čas vyhrával v kartách. A počkať, to je dosť nepravdepodobné, lebo kto má šťastie v kartách, ten ho nemá vlastný, že ja? Veď som ani nemal. Dôstojník zomrel. Jeho dcéra od
odcestovala s nejakou Američankou a ja som ju navždy stratil. Ani si jej lásku nevyznal? Hanbil som sa. Veď ja som veľmi hanblivý človek. To sa len zdá, že som bezočivý. Už 5 rokov, čo nemám pokoja. Po nociach nespím, každý večer beriem prášok na spanie, ale zastýluj ho cúrik a ja namiesto neho behám v noci po striekách. Nešťastný. Áno. Takže to znamená, že nám rozumieš a pomôžeš nám. Nie, priatelia. Charlie, Jack, veď rozmýšľajte, vaše vyvolané prídu k vám, vyznáte im lásku a všetko bude v poriadku. Keďže ja vám nechcem závidieť, želám vám veľa šťastia a odchádzam. A necháš nás tak? Áno, dneska skúšame sprúbe hru. Mám tam malú úlohu, ale je veľmi zložitá. Otelo. Ale nie. Dali mi úlohu staršej dámy a ja som ešte nikdy nehral ženskú úlohu. A kedy máte premiéru? O 13 dní a 24 hodín. Ja, to je múra času. A to ešte nikto teraz toľko neskúša. Ja si musím vyskúšať šaty aj parochňu, ktoré mi No, poslali. ale to môžeš aj u nás. Margie, kde máš tie šaty? No, v kufri v mojej izbe, samozrejme. Margie, zajdite k mistrovi Beverlymu a prineste jeho kufor. Kufor mistra Beverlyho, rozumiem. Jack, môže nechať svojich hostí len tak? No, Margie už niečo povie. Vieš, no, prosíme ťa. No, buď priateľ. Však, nejako. No. Dobre, prehovorili ste ma. Ďakujem, Babs. Vždy som vedel, že si ozajstný priateľ. No tento? Áno, ten! A čo, moji priatelia, už sa zišli? No, povedala som im, že ste neočakávane dostali maláriu. Predsa ste len výnimočný človek, Margie. A nie náhodou vás mám rád. Láska bez peňazí je nonsens. Čo? Ste vzdelaný človek, sir. A ja vám nemôžem vysvetľovať význam cudzích slov. Ja myslím, že som všetkému porozumel, že prosím ťa požičaj mi šilín. Charlie, nemáš 2 šilingy? Užal, drahá Margie, požičajte mi 3 šilingy. S veľkou radosťou, sir. Ďakujem. Ďakujem. Drahá Margie, dobre som vám rozumel? A je pre vás za náma. Je to u nás obdivuhodne ušľachtilé, sir. Kým prídu vaše dámy, vyskúšam si svoje šatky a ukážem sa v celej svojej kráse. Otvor dvere. Ja tu s priateľom trávime dní a noci. Aké milé, aké zvláštne. Určite vás to nezaujíma. Naopak, úžasné. Vošli ste do domu a ten opeknel. Ale choď. Budeme vašimi dobrodníkmi. Ale choďte. Celý život snívajúc o šťastí som čakal na tento deň. Jack, privádzate ma do rozprávkov. Aj mňa. Váš príchod je pre mňa vyznamenaním. Ale choďte. Chceme, aby ste ani trochu. Ach, Charlie. Nemôžem sa vyhnúť na večer, keď sme sa spolu prechádzali pár. Ale to bolo prechádzka. Veď to bolo len pár minút. Ale tých pár minút je na celý život. V živote niekedy 1 minúta rozhodne o všetkom. Čo minúta? Sekunda. Veď aj v matematike sa hovorí, sekunda je najkračšou vzdialenosťou medzi mužom a ženou. A vaša tetuška už prišla? Určite príde najbližším vlakom. Kitty, počuješ, tetuška ešte neprišla. Potom tu nemôžeme zostať. Je to neslušné, musíme odísť. Kam? Ako to? Stričko hovorí, že aj 6-ročný muž je pre ženu nebezpečný. A ja súhlasím so stričkovým názorom. Nemôžeme tu dostať. Zájdeme do pletinárstva kúpiť kvety pre tetušku. Len sa prosím, čím skôr vráťte. Do skorého videnia. Okamžite bež na stanicu a priveď tu svoju babku. To mi je úplne jedno. Bež.
pozdraví synu. Otec. Buď pozdravený a poboskaj svojho otecka. Kde si sa tu vzal? Z neba som spadol ako Mikuláš s darčekmi. Priniesol som ti trochu peniažkov a nepríjemnú novinu. Čo sa stalo? Ako mi oznámili z autoritatívnych kruhov, sú to posledné peniaze v tomto roku. Ale veď rok sa ešte len začal. A peniaze sa práve skončili. Zomrel tvoj brat. Bože, rýchlo maj. Sme nechal byť dedictvo. To je skvelé! To je veľmi smutné, samozrejme. Ale čo sa dá robiť? Taký je život. Koľko ti sa nechal? Všetky svoje dlhy. Na to ukrytie prasky, všetky moje úspory. Nemáme nič, chlapče, sme stratení. Ale neblázni, že? Nezoženiem nejaké dobré miesto v Indii alebo v Afrike. Vynikajúca perspektíva. Nie je to také zlé, ako si myslíš. Ja som v džungli slúžil skoro 20 rokov. To má svoje čaro. Život nad cieľom pomáš v šíru ďalu. Kasálny výcvik rozkaz černý pal. Nevnúkať zákon dňa, len držať krok. Kostlivec mrtka, kamarát vysok. Čím ráši púšte žiar, keď príkaz vydal král, si vojak žiješ, by si umieral. So smrťou máš ešte čas. Zjaví sa nepriateľ, neberie ďas. Kostlivec mrtka, kamarát vysok. Seš vlášno prikrytal, na krúto premencal, tak kráčaj vojak, keď unesie žiar. Sotva verím, že sa pamätám, na mladosť ňou bol som sám. Lásky drahá tvár, mysle mám vždy, za mnou však nik neskončí. Úsmev v zrkadlách, tieňom zatil prach, spomienka uniká.